osobne si myslím, že lepšie mužstvo prehralo, aj keď niekto si povie, že to tak nie je, ale ja stojím za tým a bohužiaľ, stratili sme 3 body. Niekedy nám padnú také lopty do superovej brány, ktoré možno niekomu nedávajú zmysel. Dneska to bohužiaľ nepadlo a super dal z jednej strany na bránu gól. Myslím, že v tých obidvoch pohočasoch sme hrali dobrý futbal, respektíve to, čo nám dovolilo terén aj tie ostatné veci a ťažko hľadať niekde príčinu. Proste super raz vystrelil na bránu, dali gól a vyhrali 1-0. Ja osobne chlapcom nemám čo vyčítať, pretože dali do toho všetko, mali sme šance, mali sme... Teda dvakrát sme trafili Brvno, takže z tohto pohľadu ja nemám čo chlapcom vyčítať. Takže bol to trošku nešťastný zápas pre nás, ale to nič nemení na tom, že mali sme podávať. Ale šance sme mali aj v prvom polčase, aj v druhom.